To ich vidíš? Motorkári prišli, kámo. Fuj, aké mám zimomriavky. Čo to ty si ich zač? Dobre, tak toto je, tam sa nevracam do tej miestnosti, ty zabudni. To bolo čo? Kámo, to sú moje dvere, ty ko... To kto tam bol? Nebojím sa, ide. Démoni! Přichází! New game. Zdravíčko, zdravíčko. OK, atmosféra, to je Hong Kong 2027. 22. Happy birthday to you. Happy birthday. Zjedz mi kára. Ukáž. Mamka, taťka a dcera. OK. Birthday cake. Ja som. Jahody, nejaké slivky a sedmička. Nič sa deje, lebo dceru mám, očividne, ale očividne... To je schýza, kámo. To je schýza. Podľa mňa on už dceru nemá. Čo keď som prediktol koniec filmu? Aha, má. Good morning, sunshine. Stavačka! Stavame, vole! To ja mám aj ženu. Veny. Ja prežívam možno teraz sen. Že to je alebo to je budúcnosť. Ale trošku za podoba. Ja som k nej zalahol. Aha, ja chápem. Ja chodím vlastne na nočné smeny. A ja sa rozlúčil. Október 22, security guard, 35 ročný. No, čo tu máme? Pome. This is problem. Who was that? I should check my job. Kámo, ja som nakúknuť, ty k***. Kto tam išiel? I lost my contact with Kiego Ohigi. Who used the security guard for the building? He probably quit. Nikto nevie. I'm going to rely on your from now. Držte p***. Tam vzadu. This is company apparently has a rule prohibiting any overtime work past midnight. Check the clock, surveillance monitor and security details before make rounds. Best regards from your manager Yamanomoto. OK, máme checknúť prvé patro, ale idem od dverí k dverí. OK, prvé patro, nejaké dvere. OK, chápem, čiže v každej miestnosti skontrolovať alarmio. Zamkol som. Zatiaľ čo vieme, že som, mám novú robotu, som hlídač v nejakej firme japonskej, kde sa predtým stratil hlídač a akože bolo mi povedané, že sa stratil. Zdravíčko, pane. Domov, veľa hodín je, pane. Yes, yes. Veľa hodín. Máť za pekne. Ja vám skontrolujem tu alarmík, že či funguje. OK, dôležité je zamykať po sebe. OK, poďme do vyťahom. OK, poďme druhé patro. OK, ľava, prava a doprava? OK. Najprv záchody. Čo je toto? Trúbka? Mi zdalo, že tam niečo svieti, ale nesvieti nič. Tele zamrky za ubáca. V hlavných úlohách. Šušťačka. Samaj sa vracam v čase do kukoldu simulátoru, ty kukol. Na mňa jebal ten šéf v kuse. Čo malo, ty kukol? Za zvuk! Jeb***y! Mal testuje moje reflexy, či čo? Zdravíčko, kto je doma? Pozrieme alarm. Daradaradada. No, abnormality, okej. The fluorescent lights are flickering. I need to replace them, okej, pohoda. Zdravíčko. Dúfam, že môžem vypnúť, keď seriete v kuse na tom záchode. Pohodka.
ste počuli? Dobre. Čaute. Dobre, tak toto je, tam sa nevracam do tej miestnosti, ty zabudni. To kto tam bol? Pusti ma vonku. Pusti ma vonku, stadiel. Čo ti je... Povedz mi... To bolo čo? Som vstúpil na macika, či čo? Fuj, sa mi poťa už ruky, aké by som mal only up. Ako snažím sa byť nad vecou, ale... Zdravíčko. People? Normal people? Not demon? Everything okay. It's you again? My boss wants me to finish the work tomorrow morning. There is no way I can finish it all of this. And never to being work with blah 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 blah. Dobre, prečo aj nezajímaj ma tvoj šéf a tvoje problémy. Chod domov. Je to, sú tu démoni všade, chápeš? Fuj, ja mám zimné mriavky. Rýchlo ideme do p***a z tohto poschodia, ti hovorím. Zamykaj. Ideme na 5. 5F znamená, že sme celkom akože blízko v p***a. Kámo, som myslel, že... Kámo, prisahám, že som myslel, že ma niečo ide chytiť, ty prijebány kokot. Lebo väčšinou v hororovkách, keď ti tak zmení rýchlo kameru, tak na teba niečo skočí. Let's go check the electrical room. Electrical room. Aha, fuse is missing. OK. Prečo mám pocit, že čím hlbšie idem, tak tým je menej svetla všade. Všetko je ale zhasnuté. Všetko je loket. Huh. Zajímavé dvere. Nebojím sa. Idem. Dobre, bojím sa. To čo je za motorka, zvuk, ty ko... Krý. Jmenuje de Matez. Ide ja moja rašie na armjörsten. Iraste jarmorre a hristin rašierten ma hrnkten. Čo tu je? Dobre, vybrujú mi celá hlava, kámo. Tu? A sme v p***, kámo. Ty môj kok. Neodažaj sa, ale piču. Ty. Do toto je kuchu. Zdravíčko. Kamo, normálne by som mi tu vybangoval. Proste, kto by sa to dozvedel? Niekoho mi pripomína, neviem koho. Lines haven't turned on yet, so you can go flip for off the circuit breakers. Me? I'm leaving. Good luck with your job. To čo sú za podpätky hnusné? Prečo tri kamery máme vyhodené? Počkej. Jednotka by mala byť chill, to sme pozreli. Dvojka tiež, trojka je tiež v chille, štvorka sme my, či nie, peťka sme my, nie? Peťka sme my, tu není nič, šestka. Your boyfriend is a s... Oh yeah, he's pretty good looking, I met him... What? But wasn't dating him before? Yeah, we was a real expert. So basically you took him... Čo?
No nič. Ginekolog ju vybavil, kámo. Nie. Kámo, to sú moje dvere, ty kokot! To sú moje dvere! Ja som sa nezamýkal, kámo, ja som len zavrel dvere. Musím nabrať odvahu. Kľud. Kámo, je to len hra. Je to len hra. Tebe to je ešte horšie, že to nič není, kamo. Ja neviem kvôli čomu, ale mi príde, že to je ešte horšie. Dobre. Peace out. Idem do p***e. Marika, upratuj ďalej. A to ste už úplne kokoti, alebo kde ste ma zavolali, ty kokot? Satanovi do pekelných bran? Dík, nová nemocnica v Košiciach, čaute. To kto je ten midget? Zdravíčko, zdravíčko! Kto ste? Ty pičo. Ty vyjebaný! Fuj, aké mám zimomriavky! Čo to ty si zač? Čo vy tu robíte, chlapci? Climb? No poďme. Už viem, prečo si pískajú títo. Kámo. Ja na nej nechcem zasvietiť, kámo. To ich vidíš? Motorkári prišli, kámo. Ticho. Mám ísť naspäť? Mám pocit, že asi mal by som. Pôjde, chalani. Sorač, že som rušil. Ja som tu len nový deň prvý, chlapci. Čauko, čauko. Jak by povedal Markus Revolta, čego. Ty pičo, vyjebaný, som sa rozľal, ty skurvy syn. Čo to bolo, kurva? Čo nás stalo? Okamžite to klipni. Čo ti jebe? Poďme ďalej. 8F, koľko nám chýba? 8, 9, 10, 11. Ok, poďme. Pardon, slečna, ja som tu len hlídač, reálne robím za minimálnu mzdu. Fuj, ty kokot. Nejebne, kámo. Nemám ani svoju baterku, čo mám robiť? Dobre, rob si piču z plasteliny. Ty môj kokot. Ideme preč. Yes. Super. Nová nemocnica v Košiciach, druhé patro, ty kokot. Zatočí stoličko. Fuj, to je hnusné, koko. Kamo, to mi do ucha šepka. Ja už chcem ísť preč. Oh,
satan. Odiť. Zavri, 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 zavri to. Zavri to rýchlo, ty kokot. Fuj, mi je zle. Rýchlo to zavri. Čo? Zloket? Ideme do piče. Čo tu je? Prečo tu vlastne idem ja? Presunul kavomat. Piči, celý kavomat, poďme preč. Looks like the switches on this floor don't work. Go upstairs. Dobre. Dole. Dole chceme ísť. Jasne, že môžem. Pôjde, však hlidačo robí za minimálnu mzdu. Áno, chceme ísť hľadať demonov. Áno, chceme. Pretože je to sranda. Prečo nie? More demons, more fun. Po piči. Super. OK. Jedné dvere. Druhé dvere zamrieme. Ja už to chcem prejsť, chcem si normálne chcem ísť sa dotknúť kvetov, alebo proste, ja neviem, zaplávať si v jazere, alebo niečo. Ďalšia mapa bude zajtra, no, 100%. Moc ticho. Čakal som to, ale... Jebnutí Japonci, kam oni...
oni vedia, jak to robiť, kámo. A tu je ale zhasnuté, kámo. To je cool. Tu asi on už nepotrebuje svetlo. Neviem, či to chcem ale pozerať, keď dopadol ten čavo, jak dopadol. Zapnutý komp. Som aj v piči, kámo. Som aj v piči. To je taká skurvenina. To je u mňa, to je tá pičaka. Aj isto. Aha, až teraz, že až teraz I can't stay here anymore. Let's get out of here. Mhm. No tak teraz isto, isto ťa teraz pustí tá piča. Proste ajc. Ajc, svaj draj. Čo sa stalo? Jak ty kokot, keď je tu na proste, hneď ak vidiem. Čo ju mám, točí a killera v DBD? Bože, kde by sme ju mohli točiť takto? Mhm, tak tu na hej. Ending 1.